ako si oslavoval deň detí, alebo ešte ako ho oslavuješ? No teraz už nie, pretože mám už veľké deti, dospelé deti. No a keď boli menšie, tak pravidelne na dedine sa organizovalo kreslenie na chodník, rôzne súťaže, diskotéka, decká, samozrejme nejaké sladkosti museli k tomu byť. No a teraz, keď sú väčšie, mám síce už len syna doma, tak za každým nejaká sladkosť, ale on to už nejak teraz neoslovuje. A si sa predtým nejako pripravili tak, že si vedela, že tento deň je deň detí, že niečo urobíme, alebo si vtedy pozrela, že kde to bude, ako bude, že kde môžeš ten čas tráviť? Nemusela som nič vymýšľať, pretože každoročne sa u nás organizuje deň detí, takže sme to mali uľahčené. A napríklad vnúčatá, alebo teraz ten deň detí úplne vypúšťaš, ako máš veľké decka, alebo ešte sa ti stane, že ideš, ja neviem, s vnúčatám? Tak bohužiaľ, vnúčatá mám ďaleko od seba, v zahraničí, takže si to vynahrádzame, keď prídu. A keď si mala malé deti, tak bola si rada, že práve tá obec to organizuje, že im pripraví takýto program? Áno, pretože sme sa stretli, tých príležitostí bolo voľakedy viacej, áno, to bolo na... Každý mesiac boli v podstate nejaké akcie, bolo to také družnejšie, aj rodičia sme sa stretli, rozprávali, pozabávali. Teraz je to už také, každý už uteká len domov. Ako oslavujete, alebo ako ste oslavovali deň detí? Mali sme tu atrakcie na športovom, tuto. No, dávali palacinky deťom, všelijaké súťaže boli, tancovali sme. Kreslili si túto na zem, to je ako, že kreslíme si pre radosť, to nakreslili, potom dali lísky, to bola tombola, keď vyžrebovali, tak išiel on si zobrať nejaký darček. A páči sa vám, keď organizujú na deň detí takéto obce, takéto akcie? Áno, áno. A chcela by, uvítala by som aj, keby to bolo aj viac, aj keby sme volali oné, že išli do hôr, alebo na prechádzku, alebo tak volali preč. Čiže nejakú turistiku? Áno, turistiku myslím. Že by ste išli aj na takú hromadnú turistiku, alebo že by ste si tak sami išli ako rodina? Hromadnú myslím. Vy ako rodina treba schodíte na deň detí, že pripravujete niečo iné okrem toho, čo pripraví pre vás obec? Áno, ja nakúpim deťom sladkosti a čeličo. No a oni mi tancujú, ukážu sa mi a tak a ja im to potom dám. A keď si spomeniete na taký najkrajší svoj deň deti, aký ste mali ako dieťa, tak aký by bol? Alebo pamätáte si ho? A ako sa dozvedáte o tom, že obec robí nejakú akciu na deň detí? Tak je to na Facebooku, máme takú stránku tam, Hodruša Hambre, tak na tú stránku chodím. Áno, z internetu, aj rozhlas. A aj sa nejako pripravujete dopredu na tento deň, že si plánujete, že teda vyslovene si pozrete, kam pôjdete a idete tam? Nie. Čiže počkáte, že čo bude v ten deň. A... Ako oslavuješ deň detí? Dobre. A čo vtedy robíš v ten deň? Hrám sa, oblečiem sa, pojmeme, že je deň detí a pôjdeme tam. A kam idete? Vždy, keď je nakyslé niečo, tak pôjdeme. A ideš tam aj preto, že tam nájdeš kamošov, alebo všeobecne ťa zaujíma, čo sa tam bude diať? Nájdem kamošov. A keď sú tam napríklad nejaké disciplíny alebo niečo, všetko to absolvuješ? Áno. Aj si niekedy niečo dostali na deň detí? Áno. A čo? Palacinky. Také. A si vyhral niekedy nejakú súťaž na deň detí? Áno. Akú? Neviem, ktorá to bola. Áno, bola. Neviem, ja si to nepamätám. Nevadí. A povedz mi, ak teraz vyjde deň detí na víkend, ale keď bol deň detí v škole, tak ako sa napríklad taká škola chová k vám k deťom, keď máte takýto sviatok? Pekne. A čo vám, aj vám niečo pripravia? Áno. A čo? Pizzu, palacinky, koláčiky a už neviem. Také občerstvenie a nejaký program? Okrem občerstvenia aj nejaký program pripravia? Áno. A čo napríklad? Divadlo, rozprávku nám napríklad pustia. Čiže v ten deň sa neučíte? Nie. Ako oslavuješ, alebo ako si oslavoval deň detí? No, deň detí, keď som bol menší, tak som samozrejme oslavoval veľmi, ale
teraz už nejako neoslavoval, preležal som to doma, oddychoval som. A keď si bol malý, čo ťa tak najviac potešilo na Deň detí? Ako mňa vždycky ako malého bavilo napríklad v škole, keď sme mávali, tak sme mávali skákacie hrady a také veci a tie ma bavili. Mm-hmm. A potom sladkosti, že som dostával od rodičov a ďalšie veci. Čiže vlastne tak, ako to bolo, sa ti to páčilo, že niečo, nechybalo ti niečo na ten Deň detí, že treba chcel by si to mať inak ako dieťa? Keď som bol malý, tak nie. A teraz, keď ty budeš mať Deň detí, aj si niekedy sa nad tým uvažoval, že ja keď budem mať deti, tak na Deň detí s nimi urobím niečo? Nad tým som ešte nerozmýšľal. A keď si bol ako rodina, bol si menší, tak ten Deň detí ste nejako plánovali? Že čo, aký program urobíte v ten deň alebo niečo podobné? Nikdy sme neplánovali to. Vždycky čo prišlo, tak bolo. Čiže čo prišlo skôr v meste, v obci? Presne tak.